Vysvetlím to tak jednoducho, že to pochopí aj malé dieťa. To, čo vidíte na obrazovke, je modrý balón, ktorý symbolicky predstavuje našu Zem. Vidíte aj pumpu, ktorá balón nafúkuje. Tá predstavuje prílev vonkajšieho kozmického pôsobenia do jadra Zeme. Toto vonkajšie pôsobenie zohrieva jadro, ktoré následne roztápa plášť. Horúca magma vystupuje z hlbín a zväčšuje svoj objem. Vidíte, ako sa balón zväčšuje a nafúkuje pridaným vzduchom. Vnútorný tlak tlačiaci smerom von sa zvyšuje. Toto znázorňuje magmu, ktorá sa rozširuje vo vnútri planéty v dôsledku doplnkového prívodu tepla. Ďalej vidíte konkrétny bod na balóne, ktorý je prepichnutý systémom infúznych trubíc. To slúži ako obrazná analógia k súčasnému vrtaniu stoviek vrtov v celej sibírskej oblasti s cieľom uvoľniť prebytočný plyn a lávu. A potom vidíme, ako sa otvára valcový regulátor prietoku a vzduch začína unikať z balóna. Je to zjavné, pretože pierko visiace v blízkosti balóna sa začne chvieť. To je uvoľňovanie tlaku zo systému. Otvorenie valcového regulátora symbolizuje proces plánovanej degazácie sibírskeho magmatického chochola, počas ktorej sa odvádza prebytočný plyn a láva a tlak v systéme klesá.